Som si zabudol na stôl. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na 16. hodinu. Za overovateľov navrhujem pána Pekaru, pani Polačkovú, budete celý čas. Za zapisovateľa pani Hurikovú. Program rokovania, tak ako ste dostali v internom materiálu, správy o výsledku a podmienkach výkonu vzdelávacej činnosti, bod číslo 2 kontrola plnenia uznesení, bod číslo 3 rozpočtové opatrenia o zmene rozpočtu oznámení, bod 4 konsolidovaná účtovná závierka mesta Rajec 31.12.2015 a tam sú body 4a konsolidovaná súvaha účtovnej jednotky verejnej správy mesta Rajec 31.12.2015, 4b konsolidovaný výkaz ziskov a strát účtovnej jednotky verejnej správy mesta Rajec 31.12.2015, 4c poznámky ku konsolidovanej účtovnej závierke mesta Rajec, 4d výročná správa mesta Rajec za rok 2015, 4e výrok auditora. Bod číslo 5. Návrh všeobecne záväzného nariadenia 3/2016 po určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Bod číslo 6. Predaj a prenájom nehnuteľnosti. Tam máme tiež podbody. Bod 6a. Žiadosť pána Jana Káca s manželkou. 6b. Žiadosť Moniky Peknej. 6c. Zmluva o budúcej so trojslovenskými elektrárnami. 6d. Žiadosť spoločnosti Resarius. Potom máme bod 7. Návrh všeobecného záväzného nariadenia 4/2016 o povinnosti vypracovať a aktualizovať pôvodný plán základných prác. Bod 8. Využitie športovej haly. Bod 9. Vybudovanie parkovacích ploch na sídlisku Sever. Bod 10. Rozpočtová organizácia MSPS. 11. Správa o výsledku skutočných kontrol hlavnou kontrolou mesta september-október 2016. Bod 12. Ponuka na odkúpenie akcií spoločnosti Primabanka, akciová spoločnosť. Bod 13 interpelácie, bod 14 diskusia, bod 15 výberové konanie na obsadenie funkcie náčelníka mestskej polície a bod rôzne, v ktorom zatiaľ nemáme nič. Takže chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Ak tomu tak nie je, dávam hlasovať za takýto program dnešného rokovania. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristupujeme k bodu číslo 1. Správy o výsledkoch a podmienkach výkonu vzdelávacej činnosti. Ako prvý predniesie správu riaditeľ základnej umeleckej školy. Nech sa páči. Ďakujem. Správa o výsledkoch výchovno-vzdelávacej činnosti a podmienkach základnej umeleckej školy v Rajci za rok 2015-2016. Táto správa bola prerokovaná na Pedagogickej rade základnej umeleckej školy dňa 6.9.2016. Skladá sa zo 6 častí: všeobecná časť, hudobný odbor, výtvarný odbor, tanečný odbor, literárno-dramatický odbor a záver. Správa je vypracovaná v zmysle vyhlášky Ministerstva školstva Slovenskej republiky číslo 9/2006 z 16.12.2005 v zmysle koncepcie rozvoja školy na školský rok 2015-16, plánu práce školy na školský rok 2015-16, vyhodnotenia plánov práce jednotlivých predmetových komisí a oddelení, informácií o činnosti rady školy pri Zužvrajci a ďalších podkladov. Správa sa skladá zo základných identifikačných údajov o škole, vedúci zamestnanci, členovia pedagogického zboru, zmeny v pedagogickom zbore počas školského roka boli dve.
Mária Škorvanková odišla na materskú dovolenku, miesto nej prišla Monika Juhásová a v prvom polroku bola zamestnaná Nikoleta Lučanová na zástup. Umeleckú radu tvorili vedúci zamestnanci školy a vedúci predmetových komisí v zložení Marian Remenius, riaditeľ školy, Beata Verešová, zástupkyňa riaditeľa školy, Janka Dorčíková, výtvarný odbor, Juraj Vodás, oddelenie dýchových a bicích nástrojov, Katarína Tereková, tanečný odbor, literárno-dramatický odbor, Anna Jakubíková, akordeonové oddelenie, Mária Komošiová, klavírne oddelenie, Anna Kryžanová, oddelenie hudobnej náuky, Zuzana Kolenová, slačikové a strunové oddelenie, Antonia Turianová, spevacké oddelenie. Členovia rady školy, Jaroslav Janke, predseda rady školy, Zuzana Kolenová, podpredseda rady školy, Peter Hanus za zriaďovateľa, Martin Matejka za zriaďovateľa, Anna Tordová za zriaďovateľa, Ivana Zbiňovcová za zriaďovateľa, Radovan Škuba za rodičov, Beata Tamašiová za rodičov, Jarmila Kavcová za rodičov, Tomáš Kiška za rodičov, Emília Jakubská za ostatných zamestnancov školy. Potom tu nasledujú údaje o počte žiakov v jednotlivých odboroch, prijatých žiakov, pedagogických zamestnancov. Na škole pracovalo 28 pedagogických zamestnancov a 5 nepedagogických zamestnancov. Údaje o ďalšom vzdelávaní pedagogických zamestnancov. Ďalej sa vzdelávalo 8 pedagogických zamestnancov. Výsledky inšpekčnej činnosti. Na škole nebola žiadna inšpekčná činnosť v minulom školskom roku. Potom nasleduje zoznam študijných odborov aj zameraní, v ktorých škola zabezpečuje výchovu a vzdelávanie. Je to v hudobnom odbore prípravné štúdium, prvý stupeň základné štúdium, druhý stupeň a štúdium pre dospelých a prvý stupeň rozšírené štúdium. V tanečnom odbore to bolo prípravné štúdium, prvý stupeň základné štúdium a literárno-dramatický odbor prípravné štúdium a prvý stupeň základné štúdium, ešte výtvarný odbor, prípravné štúdium a prvý stupeň a druhý stupeň základného štúdia. Potom nasleduje profesijný a kariérny rast pedagogických zamestnancov. Sú tu vymenovaní všetci zamestnanci, ktorí sa ďalej vzdelávali. Žiaci prijatí na stredné, umelecké alebo pedagogické školy. Mali sme 3 žiakov prijatých, Michal Kozárik hra na trúbke z triedy pána Hodasa na konzervatórium v Žiline, Kristína Kapráliková, učiteľstvo materských škôl v Turčianskych Tepliciach z akordeonovej triedy pani Jakubíkovej a Patricia Molnárová, stredná súkromná umelecká škola v Žiline z triedy pani Dorčíkovej. Spolupráca s partnerskými školami. Naďalej pokračovala spolupráca so ZUŠ Morava Zlín. Pokračovala aj v rámci spoločného programu cezhraničnej spolupráce Biele Karpaty, financovaného z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. V rámci programu sa uskutočnilo viacero zaujímavých podujatí, výmenné koncerty, spolupráca s dýchovým orchestrom v ZUŠ Morava Zlín. Na vianočnom koncerte sme tam vystupovali a tak ďalej. Spolupráca s inými ZUŠkami, ZUŠ Ferka Špániho Žilina, regionálna súťaž, pani Komošiová bola v porote. Potom Rajecká hudobná jar, uskutočnil sa 7. ročník medzinárodnej interpretačnej súťaže. Bolo to 12. mája 2016. Spolupracovali sme s hudobným centrom na tejto súťaži. Porota pracovala v medzinárodnom zložení, boli tam z Slovenska, Česka a Portugalska členovia. Súťažiaci boli zaradení v 5 kategóriách, mali sme 150 účastníkov, z toho 75 súťažilo. Hlavným cieľom interpretačnej súťaže Rajecká hudobná jar a koncertu víťazov Rajeckej hudobnej jar je šírenie pôvodnej slovenskej tvorby medzi deťmi a mládežou.
touto súťažou a týmito našimi aktivitami sme sa zaradili na čelo základných umeleckých škôl, ktoré sa venujú a propagujú slovenskú hudbu. A pri tomto by som vás chcel upriamiť na to, že Rajecká hudobná jar bola ocenená aj na radnici vo Viedni ako projekt pri oceňovaní ceny Centrope. Je to cena, ktorá sa udeluje, 7 raz sa udelovala tento rok a sú zapojené do toho centrálnej Európy, štáty, preto sa volá Centrope, tá cena, Rakúsko, Maďarsko, Slovensko a Česko a Rajecká hudobná jar a ja sme boli zo slovenského kola vybratí ako najúspešnejší. Vyberalo to Ministerstvo zahraničných vecí a za účasti veľvyslancov a primátora mesta Viedne sme boli ocenení takouto formou a bolo zdôraznené tam pri príhovore, že ako jediný projekt sme spájali všetky 4 regióny. Takže vedia o nás už aj na radnici vo Viedni a veľvyslanci, takže sa dostávame stále viac a viac do povedomia nielen na Slovensku, ale aj v medzinárodnom meradle. Výsledky žiakov základnej umeleckej školy v Rajci v rámci Rajeckej hudobnej jary. Mali sme tam cenu hudobného centra sme získali, cenu mesta Rajec, čestné uznanie, tie boli 3 čestné uznania, potom cena pre najlepšieho korepetitora, získala to naša korepetitorka Monika Juhasová. Uskutočnil sa aj koncert víťazov Rajeckej hudobnej jary, bolo to 7. júna vo Viedni a 8. júna v Bratislave. Na základe toho koncertu v Bratislave, kde nás počul riaditeľ hudobného centra, je tam nový pán riaditeľ Valentovič, tak bol taký nadšený tým koncertom, že hneď sme dostali pozvanie na teraz v novembri bude v Bratislave po 10 rokoch festival Epoche, kde prebehnú koncerty toho najlepšieho, čo v slovenskej tvorbe sa uskutočnilo za posledných 10 rokov a Rajecká hudobná jar bola zaradená a 5. novembra vystupujeme v Slovenskom rozhlase s tým koncertom víťazov, z toho 3 žiaci naši tam budú a bude to nahrávať aj Slovenský rozhlas, takže budeme mať z toho aj nahrávku. Prezentácia školy po odboroch, hudobný odbor. V hudobnom odbore do hudobného odboru nastúpilo 281 žiakov počas školského roku. Úspešne prezentovali naši žiaci na koncertoch a podujatiach školy. Organizujeme už niekoľko rokov vlastné súťaže školské, gitárovú, sláčikovú, klavírnu, akordeónovú, dýchových a bicích nástrojov a v solovom speve, kde si môžu porovnávať žiaci svoje výsledky a vzájomne sa podporovať v svojej práci. V decembri 2015 sme vydali CD s názvom Zimný sen, na ktorom účinkuje náš detský spevacký zbor Škovránok. Na CD veľmi priaznivo aj samotní autori reagovali, pán Kuruc a pán Zagár. Na spolupráci boli prizvaní aj pedagógovia ZUŠ a bývalí absolventi ZUŠ. Minulý rok sme začali nový projekt Festival laureátov medzinárodných súťaží v 2 termínoch, bol to jesenný termín a jarný termín. V jesennej časti 4. novembra na koncerte vystúpili Viviana Miškolciová na klavíri a Denis Dubiel digitálny akordeón.
S hudobným centrom pripravujeme tento festival. Sú to všetko víťazi viacerých súťaží v zahraničí a táto Bibiana Miškolciová z Nitry následne, pár mesiacov na tom, skončila na stupni víťazov na súťaži v Spojených štátoch amerických a vystupovala v Carnegie Hall. V jarnej časti 29.4. vystúpilo gitarové duo Jokajová Hnát a toto duo vystúpilo 2 týždne predtým aj na medzinárodnom festivale v Žiline v štátnom komornom orchestre Allegretto. Tento rok, teraz sme mali včera druhý ročník a mali sme gitarových hráčov a klaviristu Martina Chudadu, to je ten žilinský zázračný chlapec, ktorý už žije v Prahe, tam študuje a mnohých súťaží zahraničných bol víťazom. Uskutočnili sme aj koncert hudobných kompozícií z triedy Anny Kryžanovej, ktorá začala učiť u nás kompozíciu žiakov a na tom koncerte sa podielalo žiakov od nás zo školy a bolo to pod gesciou Žilinskej univerzity a docenta Jana Grossmana. Spolu do Vedna sme uskutočnili 10 verejných koncertov, 4 výchovné koncerty a 4 absolventské koncerty, okrem týchto všetkých koncertov, ktoré som spomínal. Na škole pôsobí 10 súborov a teraz spomeniem len tie najdôležitejšie aktivity hudobného odboru. Úcta k starším, spolupracujeme s dôchodcami, violončelové kurzy v Modre, žiaci Slačikového oddelenia participovali na detskej opere v Bratislave Vesmírna Odysea a s ňou vystúpili v mestách Bratislava, Košice, Žilina, minulý rok boli aj v zahraničí. Urobili sme výchovný koncert pre základnú školu v Mojšovej Lučke, vystupovali sme v Tesku v Rajci, Darcovia krvi, Vianočný koncert v kostole svätého Ladislava, 640. výročie založenia mesta Rajské Teplice, kde sme vystupovali s našimi žiakmi. Začala sa nová spolupráca aj s Rajskými Teplicami, lebo v Rajských Tepliciach je súkromná zúška Yamaha, ale nie sú tam veľmi spokojní s ňou rodičia, tak sa začínajú orientovať viac na nás, takže v spolupráci s mestom sa snažíme propagovať tam našu zúšku. Spolupracovali sme na Škrabíkovom Rajci, uvítanie detí do života, kultúrne vystúpenie a Noc hudby v spolupráci s hudobným centrom, to je vyhlasovateľ, je to medzinárodná záležitosť, bolo to 20. júna a ako jediná zúška sme boli spomenutí aj v hudobnom živote, že sme koncert súčasnej hudby uskutočnili a na záver júna, to bolo v rámci Ladislavských hodov, naši žiaci pripravili koncert pre Rajčanov. Súťaže Čarovná flauta v Nižnej, Čestné uznanie, Medzinárodná spevácka súťaž Olomouc, prvé miesto, akordeónový festival v Pisuckom Novom Meste, strieborné pásmo. Nechcem vás zdržiavať všetkými tými menami, to si nájdete potom v tej správe. Ja len tie súťaže spomeniem. Mladý violončelista Kežmarok, tretie, druhé miesto, Pro Bohemia Ostrava, Čestné uznanie a druhé miesto, Saxofoniada Gbeli, prvé miesto a druhé miesto, Medzinárodná spevácka súťaž v Žiline, prvé miesto, Stará ľubovňa, hra na saxofón, prvé miesto a zlaté pásmo dvakrát a Medzinárodný akordeónový festival v Rajských Tepliciach, zlaté pásmo a strieborné pásmo. Vo výtvarnom odbore bolo 177 žiakov. Poviem len tie najväčšie úspechy v celoslovenských súťažiach: Ríša fantázie v Ružomberku, Človek budúcnosti Lučenec, Malovaná zúška Šimon Pekara, zlaté pásmo, malujeme a fotografujeme s Primalexom Sara Kalinová a
ocenená práca a v regionálnej súťaži Potlač na tričko s čičmianským motivom v spolupráci s ľudovo-umeleckými čičmami, ľudovo-umeleckým združením Čičmany. Naša práca bola víťazná a bola vytlačená aj na tričkách. Bola to práca Elizabeth Uliarikovej z triedy pani Dorčíkovej. A medzinárodné úspechy, celosvetová súťaž malých grafických foriem Ex Libris Subotica, v Srbsku ocenené práce. Viktória Molnárová hlavnú cenu získala Zlatý páv, Zuzana Mazáková cenu poroty, Henrieta Janigová cenu poroty a pedagóg pani Dorčíková špeciálna cena za najlepšiu kolekciu prác. Potom ďalšia súťaž Ex Libris Žary Polsko. V júni Henrieta Kavecká získala 3. miesto a pani Dorčíková cena pre najlepšieho pedagóga za prínos a oddanosť Ex Libris. V tanečnom odbore bolo v minulom roku 33 žiakov, spôsobil tam hlavný súbor Salveo, ktorý viedla pani Tereková. Získali ceny na Žiline Pohyb bez bariér, 3., 1., 2., 3. miesto, Žilina Move on Dance, 2. a 3. miesto a v celoslovenskej súťaži Dolný Kubín 3 tretie miesta, 2 druhé a 1 prvé miesto. V literárno-dramatickom odbore sme mali 8 žiakov, súbor sa volá Bunč, ktorý pôsobí pri literárno-dramatickom odbore, vedie ho pani Tereková, zúčastnili sa viacerých súťaží a na Improlige v Rajci získali 3. miesto. A chcel by som ešte povedať, že akých fondov sme boli zapojení, do akých grantov. Fond na podporu umenia sme získali 7 000 eur na činnosť školy, 2 000 eur sme získali takisto z Fondu na podporu umenia, z Hudobného fondu sme získali 1000 eur, zo SOZY sme získali 1000 eur a z Ministerstva školstva 3014 eur. Dovolte mi, aby som sa poďakoval za prácu všetkým pedagógom, všetkým našim priaznicom, všetkým zamestnancom školy, vám, vážení poslanci, že nás podporujete, aj celému zriaďovateľovi, pánovi primátorovi a všetkým predstaviteľom mesta. A takisto chcem poďakovať aj za spoluprácu s Mestským kultúrnym strediskom a so školami, s ktorými máme veľmi čilú spoluprácu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi. Nech sa páči otázky v základnej umeleckej škole. Ja sa rozpýtam, v porovnaní s minulými rokmi máte viac študentov alebo menej? Máme stále tak okolo tých 500 a tento rok máme 515, takže máme nárast. Tento rok je nárast, áno. Ale stále sa to okolo tých 500 za tých posledné roky. Ďalšie otázky. Sa môžem spýtať s tými Rajeckými Teplicami, tam je spolupráca v oblasti vlastne vystupovania, alebo je tendencia, že aj nejakí potenciálni žiaci To sa tak začne. Oni nás oslovili na spoluprácu, čo sme boli veľmi radi a už dvakrát tam aj na námestí, keď bolo Rajecké leto, v Rajeckých Tepliciach, tam vystupovali naše súbory. Aj teraz boli úcta k starším, tak zase tam boli naši žiaci a oni to vidia. A tým pádom vidia, že máme vysokú úroveň a že je to iné ako v Yamahe, lebo oni tam učia skupinovou formou v Yamahe. My učíme hudobnú výchovu individuálne, takže tie výsledky sú niekde inde. Ja by som sa chcela spýtať, pán riaditeľ, na margo toho, čo teraz sa tu deje v Rajci a Zúške ohľadne vašej osoby, že hovorili ste, že pedagógovia sa ďalej vzdelávajú 8 a ešte aj ďalší, nejakých ďalších. Ja sa vám chcem spýtať, že
keď vy viete, aké máte to vaše vzdelanie, že prečo ste si vlastne v minulosti to išlo, že prečo ste si vlastne to vzdelanie nedoplnili, aby ste mohli spĺňať tie kritériá, keď teraz tu máme takéto problémy? No, pred 10 rokmi si zriaďovateľ vyžiadal z ministerstva školstva stanovisko a stanovisko prišlo kladné. Ja som ho dostal takisto, pán Drga ho posielal na zriaďovateľovi mestu Rajec, ale ja som ho dostal to stanovisko. Takže doteraz moje vzdelanie nebolo spochybnené a ja nie som sám, ktorý na Slovensku má vzdelanie prvý stupeň základnej školy a učí na ZUŠke, lebo to je vec výkladu. Každý si to vyloží ináč a ministerstvo školstva vydalo behom 3 mesiacov 3 rôzne stanoviská. Ale sú to stanoviská, to nie je nariadenie, nie je to zákon a ja som doteraz nevidel dôvod, prečo by som si mal vzdelanie zvyšovať, keď doteraz moje vzdelanie bolo akceptované. Ďalšie otázky? Ak nie sú, by sme mohli prijať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schválilo správu o výsledku a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej umeleckej školy 1. mája 412 na Rajec za školský rok 2015-2016. Má niekto iný návrh? Nie je tomu tak, dávam hlasovať za. Kto je proti? Kto sa držal? Ďakujeme pekne, pán riaditeľ. Pristúpime k ďalšej správe a poprosíme pána riaditeľa základnej školy, nech sa páči. Vážené dámy, páni, primátor, výchovná vzdelávacia činnosť školy spolu s inými aktivitami žiakov a pedagógov sa v školskom roku 15-16 zriadila podľa vopred vypracovaného plánu, ktorý na 28. septembra 2015 prerokovala a schválila pedagogická rada školy. Táto správa má všetky náležitosti legislatívneho charakteru, tak ako môj predrečník povedal, takže nebudem sa opakovať. Všetky tie paragrafy a číselká sú v zmysle dodržané. Táto správa má tiež niekoľko častí, zoberiem ich jednu za druhou. Takže vás prevediem touto správou, budem sa snažiť to nejako stručniť a vytiahnuť veci dôležité. Škola je štátna, je plno organizovaná, navštevovali žiaci 1. až 9. ročníka. Na prvom stupni bolo v uplynulom školskom roku spolu 10 tried, na druhom stupni to bolo 15 tried. Navštevovalo školu údaj 36. 516 žiakov vo 25 triedách. Z toho 44 so špeciálnymi výkonno-vzdelávacími potrebami, to znamená začlenení žiaci a v intervencii bolo 13. Priemerný počet žiakov na jednu triedu bol na prvom stupni 18,90, na druhom 21,80. V rámci celej školy 20,68. Školský klub deti navštevovalo spolu 109 žiakov v 4 oddeleniach, čo je vysoké číslo na 4 oddelenia. Ale zákon to dovoluje. Počet zapísaných žiakov do prvého ročníka bolo 51, z toho 4 odklady. Počet žiakov splnením povinnej školskej dochádzky v špeciálnej škole 1. Počet končiacich žiakov za uplynulý školský rok žiakov 9. ročníka bol 71. Všetci boli prijatí na vyšší stupeň vzdelávania. Z 8. ročníka odchádzali 2 žiaci do dvojročného odboru. Spolu teda ukončilo školskú dochádzku 73 žiakov. V škole pôsobilo 45 pedagogických zamestnancov, 1 riaditeľ, 2 zástupcovia riaditeľa školy, 33 učiteľov, 1 správca počítačovej učebne, katolícky kaplán a evanjelický farár, 4 vychovateľky EŠKD, 1 špeciálny pedagóg a 1 asistent učiteľa. Medzi zamestnancov školy patrilo 16 prevádzkových zamestnancov, 1 školník, údržba, 2 administratívne pracovníčky, 6 upratovačiek, vedúca školskej jedálne a 5 kuchárov. Spolu teda v škole pracovalo 61 zamestnancov.
Ďalej správa uvádza personálne obsadenie školy, teda funkciu od riaditeľa, zástupcu, výchovnú poradkyňu, špeciálnu pedagoga a tak ďalej cez triednictvo na prvom stupni, bez triednych vyučujúcich, prevádzkových zamestnancov, ďalšie vnútroškolské funkcie, metodické orgány, prípravu žiakov na súťaže a ich vedenie, správcovstvo kabinetov, zbierok a knižníc, výchovno-vzdelávacie výsledky, tie vám približím tiež tak v kocke, lebo o tie vlastne ide počas toho školského roka. Takže z prvého ročníka postúpilo zo 47 žiakov 46, v ročníkoch 2 až 9 469, klasifikovaných bolo 468, neklasifikovaných boli 4, mimo územia Slovenskej republiky boli 5. Prosperi s vyznamenaním 222, prosperi veľmi dobre 112, prosperi 169, neprosperi 2. Povolené opravné skúšky komisionálne 0, opakujú ročník 1. Znížené známky zo správania bolo ich spolu 11, druhý stupeň bol udelený 7 žiakom, tretí stupeň 2, štvrtý stupeň 2. Výchovné opatrenia boli spolu za školský rok 255, pochvala triednym učiteľom 96, pochvala riaditeľom školy 119, napomenutý triednym učiteľom 21, pokáranie triednym učiteľom 19, pokáranie riaditeľom školy 18. Zájmové kružky pôsobili v počte 32 rôzneho zamerania, samozrejme od športového, umeleckého a rôzne. Ďalej uvádzame dokumentáciu, kontrolu dokumentáciu, uvádzajú sa tu inventarizačné komisie, ako pracovali zložení. Vzdelávacie aktivity pedagogických zamestnancov, myslí sa tým kontinuálne vzdelávanie, to znamená aktualizačné, inovačné, prípravné, atestačné, tu bolo. Uvádza sa vnútroškolská kontrola, hospitačná inšpekčná činnosť, celoplošné testovanie, napríklad komparo, testovanie deviatakov, testovanie piatakov, ktoré sa už stalo samozrejmosťou pri piataci. Bolo to najskôr, minulý rok mali byť taký pilotný, respektíve mal to byť obmedzené, čo sa týka realizácie na školách, ale teda zaradili nás tam hneď, takže toho roku nás to čaká takisto. Tie výsledky všeobecne povedané, môžem povedať, že boli nad celoslovenský priemer, nebolo to nejako výrazne, ale bolo to nejaké to percento vyššie. Ďalej, ako som hovoril, osobitnú kategóriu tu tvoria hospitácie školy, to znamená nejaké návštevy hodín, zistené negatívne záležitosti stránky, pozitívne veci a tak ďalej. Uvádzajú sa tu ďalej materiálne podmienky školy, vykonané práce počas školského roku 2015-16. Tu máme maľovanie tried, hliníkové dvere, pergola, osadenie, montáž dverí, teda zatvárania bránov, nátery, prístroj škôl nad hlavnými chodmi, komplexná oprava multifunkčného ihriska, terénne úpravy, oprava chodníka, výmenári, napredové zavesenie informačných tabul na vstupoch do areálu školy, výmena umývadiel, výmena cievky, poistných ventilov, regulátorov tlaku plynu v kotolni, výmena ističov v elektrických rozvodných skrieniach, zavedenie internetu do učební, nátery iných priestorov, protišľupové, protiprašné nátery, fixácia krytov, svetiel, oprava z vody, dažďovej vody, výmena horákov, výmena žiackých hlavíc, tretia etapa. Tam sa nám podarilo už skompletizovať tie žiacké hlavice, tak ako som vám už niekoľko rokov dozadu hovoril, že tie ergonomické hlavice sú taká, nechcem povedať čerešnička na torte, ale je to pekná vec, užitočná, zdravú, vyhovujúca. Keď prídu rodičia a vidia, že ten nábytok je naozaj na úrovni, majú si tí žiaci kde sadnúť, tie lavice sú aj rôznofarebné. Pôsobí to tak z hľadiska psychohygieny veľmi pozitívne, žiaci sa tam radi, poviem to tak, medzi nami rozvaľujú teda, lepšie ako na tých stoličkách, ktoré tam boli, pretože tie boli naozaj také dosť nepohodlné, povedzme si. Preto majú názov tie lavice ergonomické. Na budúci rok ešte chceme, teda kalendárny rok chceme ešte doplniť týmto nábytkom poslednú triedu, ktorá nám zostáva. Pokračujúce plánované práce, tam ešte v tom čase bola oprava telocvične, maľovanie tried, výmena dverí, oprava PVC krytiny a samostatné priestory pre ŠKD. To sa postupne darí plniť, že tá telocvičňa sa podarila zrealizovať, takže to je tiež taký ďalší krok. Ďalej uvádzame stav učebných pomôcok, zakúpenie materiál, dotácia do štátneho rozpočtu, sú tu nejaké ekonomické čísla, máme tu dokonca nejaké
a 2% z daní vo výške 1628 eur. Bol som pondelok do okolností na ďalšom takom odozdávaní spolu s kolegom, tak tam máme zase o 200 eur viacej, tento rok máme 1893, takže budeme môcť z toho vykalkulovať náter telocvičný, čiastočný. Uhradiť, tak. Ďalej máme uvádzané prekážky a problémy v práci, uvádzame tam nedostatok priestorov, napríklad pre školský klub detí samostatné, pretože kmeňové triedy stále slúžia ako školský klub detí a viete, kde sú vlakovky na jednom smetisku, tam sú vždy problémy. Veľmi by sa to pýtalo, aj keď sme uvažovali o tom, že by sme na gymnáziu si prenajali nejaké priestory, ale potom sme usúdili, že to ešte nebudeme realizovať z rôznych dôvodov, hlavne prakticky. No, ďalej, celková situácia vo financovaní školstva, problém s učebnicami, kvalifikovaná zodpovednosť vyučovania, tam máme 100% kvalifikovanosť, to už ináč ani nemôže ísť. Tá odbornosť je tu aj podrobnejšie rozobratá. Máme vyhodnotenie školského klubu detí, výchovné poradenstvo, tu je špeciálna pedagogika, výchova k manželstvu, rodičovstvu, školská knižnica, činnosť tej školskej knižnice. Tam by som sa pozastavil jednou, dvoma vetami, naozaj ako, nie je to konkurencia mestskej knižnice, bože chrán, to určite nie, ale skôr taký návod na to, ako do tej mestskej knižnice chodiť. Deti tam radi chodia, mávajú tam rôzne súťaže, snažíme sa ten literárny fond nejakým spôsobom zakúpiť. Používa sa teda to hlavne na vyučovaní, tá školská knižnica, hej? A potom po vyučovaní ešte sú také výpožičné hodiny, takže počtom kníh sa určite nemôžeme zrovnávať s mestskou knižnicou, ale zasa je to dobré a robí nám to dobré meno, nakoľko si nás všimli aj orgány, ktoré riadia tieto knižnice na Slovensku a vždy nás pamätajú, vždy nám pošlú nejaké usmernenie, pokyn a štatistiku, ktorú máme vyplniť. Takže to sú také milé veci z ich strany. Hanka Rozkošová je veľmi rada a pošli sa tomu, takže niekedy nezostane čas na to, aby si žiaci prišli vypožičať knižky. Píše štatistiku. No. Takže tá školská knižnica je veľmi, veľmi obľúbená, by som povedal. Zapojenie do projektov, tam sme mali ten medzinárodný projekt Erasmus, mliečný program stále u nás funguje, núcem elektronické testovanie, čo som už hovoril minule. Ďalej je vyhodnotená mediálna výchova, environmentálna výchova. Tam pri tej environmentálnej výchove nie preto, že to Mišo sedí, ale musím počiarknúť, že naozaj funguje okrem iných vecí, pretože máme separovaný zber na škole a ten už tam je niekoľko rokov a ako žiaci si na to zvykli. A je tam o to tá starostlivosť, ale ten výchovný moment hlavne, že tí žiaci naozaj už sami od seba ako si nosia aj tie batérie, aj tie papiere, aj ponúkajú nám každú chvíľku niečo, že je potrebované oleje, či šúky, šaty, žiarovky a takéto veci. No. Textil máme zbierať. To už nebudeme na to reagovať, lebo už akože nejakému. Chceme radšej menej a kvalitnejšie, ako zobrať si na trhy veľa nezvládnuté. Takže to chcem vyzvihnúť, aj myslím, že to funguje. Ďalej máme vyhodnotenú prevenciu kriminality a šikanovania, tam sú hlavne také výchovno-vzdelávacie podujatia, momenty, koncerty, vystúpenia, besedy a tak ďalej. Multikultúrna výchova, tu je vyhodnotená primárna drogová prevencia a iné sociálno-patologické javy. Iné aktivity, ako je napríklad Deň zeme, zberové akcie, školské exkurzie, školské výlety, škola v prírode, celoročné aktivity sú tu uvedené po mesiacoch, tam sú exkurzie, tam sú športové súťaže, tam sú umelecko-výtvarné súťaže, tam sú vedomostné súťaže, rôzne aktivity, ktoré sa počas toho školského roka podarilo uskutočniť. Olympiády, toto po mesiacoch, ktoré sú blízko vidia. Uvádzame spoluprácu s miestnymi orgánmi a inštitúciami, spolupráca s orgánmi a organizáciami v rámci školy ako rodičovské združenie, rada školy, odborová organizácia. V závere máme také všeobecné zhodnotenie. Prílohou tejto správy je priemerný prospekt z jednotlivých predmetov po ročníkoch, prehľad odbornosti vyučovania, štatistické údaje v školských súťažiach. Tých súťaží je toľkoto. Samozrejme s umiestnením. Tuto na pravej strane od celoslovenského kola od školského po celoslovenské kolo. Je to uvedené v správe, takže ja som takto prebehnem, aby ste mali aspoň nejaký taký
predstavu o tom, že koľko toho naozaj je. Vďaka ľuďom, ktorí sa tomu venujú, a myslím si, že aj žiaci sa veľmi do toho zapájajú. Takže toto je všetko, správa bola schválená na pedagogickej rade. Ak sa chcete niečo spýtať, nech sa páči, máte priestor. Ja chcem takisto ako pán Revenus predo mnou poďakovať sa za spoluprácu s riadovateľovi, za spoluprácu s ľuďmi, ktorí nás navštevujú, ktorí ku nám radi chodia, prídu, nich radi vidíme, metodicky nás usmerňujú. Poďakovať sa za spoluprácu s materskými školami, s umeleckou školou a samozrejme poďakovať všetkým tým, ktorí tej škole držia palce a keď funguje ten trojuholník rodičia, škola, učitelia a tá spokojnosť tam evidentne je, tak nič lepšie si myslím, že nemôžeme žiadať. Dokonca teraz sme zaznamenali takú vec, že máme rozbehnutú dochádzku z Kuniaradu detí, neviem, či to môžem spomenúť. Bola za mnou pani starostka z Kuniaradu, pani Kávecká, máme taký zámysel rozbehnutý, že veľa detí z Kuniaradu ide ku nám, máme až 18 detí z Kuniaradu, teda niekto do Rajských Teplíc. Tým nechcem nič naznačovať, Bože chráň, ale z ich strany je takáto situácia. Takže chce v spolupráci s našim zriaďovateľom nejakým spôsobom vybaviť výnimku zo zákona, nakoľko tie deti by chceli mať preplatené cestovné. Činí to okolo 40 eur na jedného toho človečíka, čo je teda za celý školský rok hodne. No, ja som jej povedal, že u nás máme školský obvod, ktorý nepustí, jednoznačne máme daný ten školský obvod a my tým deťom v tom školskom obvode to cestovné preplácame, to znamená, že my na to máme peniaze oproti dodaným cestovným listom preplácame tých školských obvodov, alebo čo nám teda patrí do školského obvodu, ako je napríklad druhý stupeň od Ďurčínu, teda 5, 6, 7, 8, 9, Malá Čierna, to je, ale Kuniarad to nám nepatrí, no tak aby ste vedeli teda, že dokonca to, čo som minul naznačil, že keď deti smerujú ku nám, nielen kvôli iným veciam, ale kvôli tomu, že sa venujeme napríklad tým začlenením deťom, tej výchove, špeciálna pedagogička sa venuje tomu, tu máme až 54 detí tento školský rok, ktorý túto individuálnu starostlivosť potrebujú. Čo je teda graf, na Slovensku taký výskum, minulý rok bolo 44, teraz je 54 ten graf, kde odtiaľ to odpovedal roka, ako sa to začalo sledovať hore. To sú teda deti s rôznymi diagnózami, takže tomu sa taktiež venujeme a plus teda tá dochádzka. Veľmi nás to teší, že prídu ku nám ľudia a chcú, aby sa ich u nás vzdelávali. To si myslím, že by potešilo každého, aj obchodníka, keď ku nemu chodia ľudia do obchodu. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem, ja nech sa páči otázky. Ja mám takú otázku, špeciálne pedagogické centrum, či ste nadviazali spoluprácu? Určite, veľmi intenzívne. Pani Bieliková dokonca má u nás 2 deti. Teda adoptovaná. Viem, že si to tak nemyslel, aby som to tak odpovedal, ale takto. Či z pohľadu školy bolo zriadenie špeciálno-pedagogického centra v Rajci výhodou pre školu, pre rodičov, pre žiakov a tak ďalej. Chcel by som z odborného pohľadu tvojho názor. Chcel som pokračovať, musím to veľmi oceniť, nakoľko tá spolupráca je veľmi intenzívna. Tie deti, ktoré sú tých 54 detí, ktoré sú v intervencii alebo teda sledovaní, tak z nich 85% môžem povedať, že sú tu v tomto centre zaregistrované a rodičia si pochváľujú to, že nemusia využívať Kysucké Nové Mesto, nemusia využívať Žilinu. Napriek tomu tých 10-15% rodičov je takých, ktorí do tej Kysuce idú aj do tej Žiliny, ktoré teda nemôžeme zakázať. Samozrejme, že odtiaľ prichádzajú aj potom tie diagnostické závery, ktoré sú teda dôverné a ktorých je toľko, že treba to spracovať, tam je špeciálna dokumentácia okolo toho a tak ďalej. Ale musím podotknúť, že aj keď sme boli pred zápisom v škôlkach, tak škôlky veľmi dobre spolupracovali, tak ako som tu pred rokom hovoril a prosil ich, aby tým nejakým spôsobom si tie deti, ktoré idú do školy, všímali a povedali nám, že ktoré deti majú nejaké problémy, tak sa aj stalo, boli sme tam. Musím poďakovať jednej aj druhej pani riaditeľke, že naozaj sa k tomu postavili zodpovedne v spolupráci s centrom, pretože už niektoré deti pred vstupom na zápis do prvého ročníka už mali absolvované sedenia tu v tomto centre. Takže to je ako super vec. Čiže je to v prospech? Obrovský prínos, musím povedať, a je to tu. Hlavne, že je to tu, lebo tí rodičia museli
na objednávku, museli chodiť podať nejakého harmonogramu do tej Pisuce alebo do Žiliny, ale tuto je to v podstate to veľmi takom... Mohlo sa teoreticky stať, že tí rodičia kvôli zaneprázdnenosti alebo kvôli financiám ani nešli, ale keďže to majú tu... Vynikajúce. Musím to iba jednotlivo dať názor s hviezdičkou. Dobre, ďalšie otázky, nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, tie školské kluby, to funguje tak, že do obeda je tam vyučovanie a po obede školský klub, preto je to problém? Problém je to po poludnejších hodinách. Do obeda ten školský klub funguje od 6. od rána. To je hlavne pre deti rodičov, ktorí dochádzajú za prácou. Prídu o 6. dodajú dieťa až do začiatku vyučovania. Potom je vyučovanie v tých triedách. Školský klub nie je. Vychovateľky buď idú zastupovať, alebo prídu až na danú hodinu po obede. A po obede je problém v tom, že teda napríklad v 3. A do 3. A je prvé oddelenie ŠKD. Lenže je tam kmeňová trieda, sú tam deti, je tam učiteľka, má tam svoje veci a príde tam ŠKD s 25 deťmi. No, nemusím ďalej pokračovať. Je to v tých istých triedách? Áno, no, štyroch. A preto sa tie triedy aj menia, pretože každý pol roka sa tie triedy menia. Už sme tak aj riešili vec, že už tam sme tam dali dve katedry, už sme to tam nejakým spôsobom chceli aj teda modelovali, aby tie deti jednoducho mali pocit toho, že teda je to ich priestor, ale je to veľmi ťažké. Máte ešte tie triedy na tých chodbách, lebo viem, že kedy sa to ešte... Z jednej sa stalo jazykové laboratórium a tá jedna ešte stále ako kmeňová. Tam máš tie klasické železnú konštrukciu, čo aj má. Ale už je tam deprečka. Ako kedysi. A ešte som sa jednu vec chcela spýtať, takže vlastne veľká telocvičňa je teraz už rekonštruovaná, už zostáva len malá telocvičňa a tá spojovacia. To teda, aby som nezabudol ešte v tom poďakovaní, to teda, že pán zriadovateľ musím extra poďakovať za tú telocvičňu, lebo tam vložil veľa úsilia. Uchádzali sme sa o to 5 rokov, až kým sme tie peniaze nejakým spôsobom boli úspešní a získali. Nech sa páči, ďalšie otázky na pána riaditeľa. Ak nie sú, ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy Liptová 2 a Rajec za školský rok 2015-2016. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k ďalším. Môžem odísť, ja mám plenárne zrušenie. Dovidenia. Ďakujeme. Môžem poprosiť, môžem aj ja odísť, lebo ja za pohodím. Naozaj to si nemám. Teraz to. Ukázať kamarát, tak bude preto sme vás zavedeli aj na začiatku. Mariusovia. Poprosím pani riaditeľku z materskej školy Mudrochová, nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené dámy a páni, správa o výchovno-vzdelávacej činnosti a výsledkoch a podmienkach materskej školy Mudrochová 930/10 Rajec za školský rok 2015-2016. Správa bola vypracovaná v zmysle platnej legislatívy, koncepcie rozvoja školy, plánu práce školy, svod analýzy za uplynulý rok, informácie zo zasadnutí rady školy, školského vzdelávacieho programu a projektu Hraje zdravo. Úvodná časť správy obsahuje identifikačné údaje materskej školy od zriaďovateľovi, mená vedúcich zamestnancov a ostatných zamestnancov školy. V ďalšej časti sú rozpracované informácie o poradných orgánoch materskej školy, ktorými sú Rada školy, pedagogické združenie. Rada školy v materskej škole má 7 členov a stretávala sa podľa plánu zasadnutí. V marci sa konali voľby zástupcov do Rady školy a na ustanovujúcom zasadnutí 5. apríla bol zvolený
predseda rady školy, ktorým je pani Stanislava Slotová, zástupca z rodičov, podpredseda rady školy Martina Jarošnicová, zástupca rodičov a členmi rady školy sú Sonia Fialová, zástupca pedagogických zamestnancov, Marta Lednická, zástupca ostatných zamestnancov, Jana Koledová, Ždeková, zástupca zriaďovateľa, inžinier Pekára Peter, zástupca zriaďovateľa a Ivana Zviňovcová, zástupca zriaďovateľa. Pedagogická rada pracovala podľa plánu činnosti. Na zasadnutiach boli prerokúvané a diskutované témy týkajúce sa výchovno-vzdelávacej činnosti. Pedagogickí zamestnanci prezentovali poznatky zo štúdia odbornej literatúry, z praxe, zo štúdia na vysokej škole. Bolo uskutočnených 5 riadnych zasadnutí a 2 mimoriadne zasadnutia pedagogickej rady. Ďalším poradným orgánom je metodické združenie, ktoré takisto pracovalo podľa plánu činnosti, uskutočnilo sa 5 zasadnutí. Tu si pedagogickí zamestnanci vymieniali praktické skúsenosti a členky metodického združenia vypracovali školský vzdelávací program Hrou poznávame svet v súlade so štátnym vzdelávacím programom pre primárne vzdelávanie v materských školách. Takisto sa uskutočnili v rámci metodického združenia aj 4 interné semináry, kde pani učiteľky sa zamerali na dramatickú výchovu a v rámci takej spolupráce každá učiteľky každej triedy pre ostatné pani učiteľky a ostatné deti nacvičili, pripravili dramatizáciu. Bolo to vlastne aj taká výmena skúseností a také prezentovanie sa aj svojej práce, aj detí. Združenie rodičov hodnotím tiež ako kladne, spoluprácu s nimi hodnotím kladne. Členovia organizovali a materiálne zabezpečovali už tradičné akcie, ako sú Mikuláš, Karneval, Deň detí a v lani sme uskutočnili takú novú akciu pri príležitosti Dňa otcov. Bol to športový deň, ktorý mal tiež veľký úspech. Spoločne sa zúčastňovali s deťmi na akciách, ktoré boli organizované, najmä to boli tvorivé dielne, jesenné, veľkonočné a vianočné. Ďalšia časť správy obsahuje informáciu o počtoch detí. K 1. septembru bolo do materskej školy zapísaných 83 detí. K 31. augustu materskú školu navštevovalo 81 detí, z toho jedno dieťa s odloženou povinnou školskou dochádzkou. Do materskej školy dochádzalo jedno dieťa zo Šuje. V školskom roku 2015-16 bolo do základnej školy zapísaných 29 detí, do základnej školy nám odišlo 24 detí a zákonní zástupcovia 5 detí požiadali o odklad povinnej školskej dochádzky. Pri plnení cieľa predprimárneho vzdelávania sme sa zamerali na všestranný rozvoj dieťaťa s prihliadnutím na individualitu každého jedinca. V edukačných činnostiach sme súbežne rozvíjali všetky kompetencie detí. Výchovno-vzdelávacú činnosť sme realizovali v súlade so školským vzdelávacím programom. Pedagogickí zamestnanci si zvyšovali profesijný rast štúdiom odbornej literatúry, odborných periódik, ktoré sú dostupné v materskej škole, výmenou poznatkov a skúseností aj z vysokoškolského štúdia. V školskom roku 2015-16 v materskej škole pracovali 2 krúžky, lektori boli externí, bol to krúžok náboženskej výchovy a krúžok výtvarnej výchovy. Krúžok výtvarnej výchovy pracuje vlastne v spolupráci so základnou umeleckou školou. Aktivity, ktoré materská škola organizovala, boli realizované priebežne. Zoznam všetkých týchto aktivít podľa plánu nájdete aj v správe. Materská škola sa zapojila tak už tradične do rôznych výtvarných súťaží, ako je napríklad dúhový kolotoč, rytmostrovské pastelky. A tretíkrát sme sa zapojili do súťaže Vesmír očami detí, ktorú organizuje Slovenská ústredná hvezdárne Hudbanové v spolupráci s krajskou hvezdárňou Žiline a s Žilinským samosprávnym krajom. Tu sa nám podarilo dosiahnuť úspech v prvej kategórii pre materské školy. Úspešne nás reprezentovala Saška Galovičová, ktorej práca postúpila do celoslovenského kola. Práca mala názov Môj čarovný vesmír. Takisto je dobrá spolupráca aj s súkromným centrom špeciálneho pedagogického poradenstva. Ako už aj pán riaditeľ hovoril,
Osvedčila sa nám spolupráca, rodičia sú vďační, že táto inštitúcia tu bola zriadená a podľa odporúčania, ale aj podľa vlastného zváženia rodičia navštevujú toto centrum. Priestory a materiálno-technické podmienky materskej školy. Materská škola je pavilónového typu, blízko prírody, čo nám umožňuje edukačné aktivity organizovať aj v prírode alebo v priestoroch školského dvora. Ako je známe, v marci 2016 začala sa rekonštrukcia hospodárskeho pavilónu s rušením riaditeľne, pračovne a skladových priestorov. Bola vybudovaná trieda s kapacitou 13 detí a prevádzka sa začala v nej 2. septembra. Rekonštrukcia bola financovaná z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. A mesta Rajec, samozrejme. Údaje o finančnom a hmotnom zabezpečení. Financie, ktoré materská škola získala, sú uvedené v správe. Sumu, ktorú sme získali od zákonných zástupcov detí, právnických alebo fyzických osôb, 2% daní prostredníctvom nadácie Spoločne pre región, bola použitá na zakúpenie počítača do 1. triedy. Takú prosbu voči zriaďovateľovi by sme do budúcna mali rekonštruovať hygienické zariadenia v 3 triedách materskej školy. V 2 triedách sú to nové zariadenia, v 3 triedách je to už také dosť zastaralé, opotrebované, tak ak by bola možnosť opraviť aj to oplotenie areálu školy, asfaltové chodníky. Ono stále je čosi, stále sa niečo kazí, ale teda pokiaľ by bola možnosť, by som poprosila. Nakoniec by som chcela poďakovať za spoluprácu samozrejme zriaďovateľovi, pánovi primátorovi, mestskému zastupiteľstvu a všetkým, ktorí s nami spolupracujú, takisto aj riaditeľom základných škôl, základnej umeleckej školy a tešiť sa na budúcu spoluprácu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči otázky na pani riaditeľku materskej školy Mudrochová. Ja môžem sa vás spýtať, že kde máte teraz riaditeľov, keď ste tam robili tú triedu? Riaditeľu sme si vytvorili z takých bývalých priestorov, čo bola, kedy to bola izolačka, a teraz sme tam mali takú miestnosť na pomôcky, takže to sme rozdelili do ostatných tried a tam je taká miestnosť pre riaditeľku. Ďalšie otázky? Ak nie sú otázky, predložím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy Mudrochová Rajec za školský rok 2015-2016. Niekto iný návrh? Nie je tomu, tak dávam hlasovať aj za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k ďalšej správe a poprosím pani riaditeľku materskej školy od rámca mieru, nech nám predloží správu. Ďakujem, pán primátor a členovia mestského zastupiteľstva. Dovolte mi, aby som vás oboznámila s výslednou správou o výchovno-vzdelávacom procese našej materskej školy počas uplynulého školského roku. Takisto jej východiská sú rovnaké, ako boli aj v predchádzajúcich správach, takže nebudem ich ani opakovať. Poradnými a samosprávnymi orgánmi, ktoré pôsobíme v našej materskej škole bola rada školy. Taktiež sa udialo to, čo spomenula pani riaditeľka na Mudrochovej materskej škole. Mali sme vlastne voľby do rady školy nových členov, ktorých predsedom sa stala pani učiteľka Marta Pekarová a zástupcom rodičov je aj zástupca podpredseda tejto rady školy pán Dubovec Jozef. Činnosť rady školy bola aktívna a zasadala podľa svojho plánu celkovo 5 krát. Samozrejme, teda ešte tí členovia sú ostatní ďalší zástupcovia mesta, zriaďovatelia, rodičov aj ostatných zamestnancov.
Činnosť rady školy je tu konkretizovaná, takže kto bude mať záujem, môže sa bližšie s ňou oboznámiť. Takisto pedagogická rada, ktorá pozostávala z členov 8 pedagogických zamestnancov, mala aktívnu činnosť, celkovo 6-krát zasadala a tým, čím sa bližšie zaoberala, je tu spomenuté. Kto bude mať záujem, môže bližšie sa informovať. Metodické združenie zasadalo celkovo 8-krát, bolo to viac ako obyčajne, spravidla to bolo 4-krát, teraz sme sa však venovali tvorbe nového školského vzdelávacieho programu, čo si vyžadovalo častejšie stretnutia, ale malo to svoj efekt, pretože ten nový školský vzdelávací program sme si dokázali vytvoriť naozaj vo vzájomnej kooperácii, čo je dôležité, každý vlastne niečím prispel k jeho tvorbe, čo oceňujem u všetkých kolegyň a ďakujem im za to. Rodičovská rada je tiež tvorená 8 členmi, o dvoch rodičov viac, ako býva obyčajne. Je to tiež záujem dobrovoľných rodičov, ktorí chcú pracovať v tejto rade školy, takže legislatíva nám početne neusmerňuje, takže teraz ich tam máme o dvoch viac ako obyčajne. Činnosť rady školy, činnosť rodičovskej rady bola aktívna, pretože naozaj podívali sa na organizácii rôznych akcií a dokonca môžem pochváliť celkovo rodičov a rodičovskú radu, že naozaj akciu Mikulášskych trhov dokázali zorganizovať takmer samostatne s pomocou mojou a s pomocou ostatných zamestnancov, pretože pedagogickí zamestnanci sa do tejto akcie v školskom roku 15-16 nezapojili, ale teraz vlastne tento školský rok, ktorý máme, tak bude už aj s ich účasťou a dúfam, že nám to vyjde tak, ako si to predstavujeme. Potom tu máme informácie o ďalšom vzdelávaní pedagogických zamestnancov, ako bola už spomenutá úzka spolupráca s Centrom špeciálno-pedagogického poradenstva. Vyvíjala sa aj týmto smerom, umožňovali nám školenia, ktorých sme sa zúčastňovali. Zúčastnili sa 4 pani učiteľky týchto programov, ktoré boli zamerané na logopedické ťažkosti detí predškolského veku a poruchy výslovnosti detí. Sama som sa toho školenia zúčastnila a naozaj pochválujem lektorku, ktorú vybrali, pretože naozaj obohatila moje skúsenosti a jej poznatky som vedela potom v práci s deťmi využiť. Učiteľky využívali predovšetkým individuálne štúdium literatúry odbornej, ktorú využívame zo školskej knižnice, neustále ju doplňame, je to požiadavka aj pedagogicko-organizačných pokynov doplňať knižnice tak ako detské aj učiteľské knižnice sa doplňajú nejakými novými zaujímavými titulmi, ale učiteľky si vedia nájsť veľa informácií aj na internete a vlastne to, čo študovali a ako to využívali, je tu presne konkretizované, zase kto by chcel, môže bližšie nahliadnúť. V materskej škole sme uplatňovali školský vzdelávací program Chceme byť zdraví, chceme sa hrať, ktorý sme uplatnili posledný školský rok, pretože v tomto školskom roku máme nový s názvom Náš detský raj. O ňom budem rozprávať možno na budúce, ak to budem medzi vami. Máme však aj školský vzdelávací program, teda nie školský, ale je to vzdelávací program pre dieťa s pervazívnymi vývinovými poruchami a deti s autizmom, pretože máme začlenené jedno dieťa, ktoré je v školskej integrácii a potrebuje teda iný spôsob výučby, čiže využívame aj tento vzdelávací program a ešte pri tom by som spomenula, to vzdelávanie tohto dieťaťa je s účasťou rodiča na vzdelávaní a máme s tým dobré skúsenosti s tým rodičom, pokiaľ teda je ťažké do predškolských zariadení zabezpečiť asistenta učiteľa, takže môžeme využiť aj možnosť zákonného zástupcu a naozaj máme s tým dobré skúsenosti. Potom sú tu údaje o výsledkoch hodnotenia podľa poskytovaného stupňa výchovy a vzdelávania. Je to až na 9 strán, ja by som len tie oblasti spomenula. Samozrejme väčšina je pozitívna, ale sú tu identifikované aj slabé stránky. Týka sa to oblasti telesného vývoja a pohybu. Tu by som len usmernila, pretože naozaj naša materská škola sa zameriava, profiluje sa aj na podporu pohybu. Tak ja by som len spomenula naozaj, že deti sú zvyknuté, naučené každodenne cvičiť pohybové a relaxačné cvičenia. V prípade priaznivého počasia už v mesiaci máji a jún cvičívame aj na školskom dvore. Je to veľmi
zaujímavé cvičenie vo vonkajšom prostredí. Pravidelne organizujeme s deťmi turistické vychádzky do rôznych prírodných prostredí vo všetkých ročných obdobiach. Pravidelne, teda tretí rok sme uskutočnili aj plavecký výcvik, ktorého sa zúčastnili predškolské deti. A využívame aj kolektívne športové činnosti na školskom dvore. Umožňuje na tom taká naša veľká asfaltová plocha, aj keď je trošku rozbitá, ale naozaj je veľká priestranná. Takže tam deti s obľubou hrávajú futbal, dúfam, že to budú futbalisti budúci. Teraz aj chystáme kúpiť brány, takže dúfam, že sa tomu potešia, lebo zatiaľ kopú len do školských brán. A potom radi hrajú florbal. Len ide loptičky malé dosť utekajú spod brán. Sú tam hlavné cesty, ale našťastie teda máme zaužívané pravidlá, čo robiť v takýchto situáciách. A radi sa kolobežkujú, máme tých kolobežiek celkom kvalitných, ich zatiaľ 6, s pomocou zriaďovateľa zakúpené 2, dostane 2. A 4 sme si z dotácií pre predškolákov v spolupráci s rodičmi. Tieto kolobežky sa aj udržiavajú. Teraz nám boli odkontrolované technické stavy týchto kolobežiek a rodičia nám pomáhajú teda pri. Oceňujem, lebo mne moc ten mechanizmus nehovorí, asi by som to moc dobre neopravil. Takže to bolo o tom pohybe. Potom sa školníčka, neviem, či by sme zabrzdili, ale isto by sa posnažila. Takže potom tam máme oblasť zdravia, zmyslov, jemnej motoriky, literárno-dramatickej úrovne, hudobno-pohybovej úrovne, pracovnej úrovne, výtvarnej úrovne, kognitívnej a intelektovej úrovne, jazykovej úrovne. Tu by som spomenula, teda zase to Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva nám poskytlo svoje programy, rodičia reagovali, boli to programy pre 4-5 ročné deti zamerané na logopédiu, ťažkosti, odstraňovanie nesprávnej výslovnosti a pre predškolákov diagnostika školskej zrelosti. Už aj v tomto školskom roku sa rozbieha ešte intenzívnejšia spolupráca. Potom je tu hodnotená matematicko-logická úroveň a sociálno-emocionálna úroveň, ktorá je bodkou o tom vlastne hodnotení výchovno-vzdelávacích výsledkov. Nasledujú údaje o projektoch. Bohužiaľ, nejaké extra projekty neboli realizované. Jediným projektom bolo školské ovocie. Potom sú tu údaje o aktivitách školy po jednotlivých mesiacoch. Zamerané sú tak na kultúru, ako napríklad aj účasť na výtvarných súťažiach a športových súťažiach, akcie s rodičmi, oslavy sviatkov, ako je Mikuláš, karneval. Inšpekčnú činnosť sme nemali žiadnu, takže to je v jednej vete len spomenuté. Údaje o priestorových a materiálových podmienkach školy, takže tie priestorové podmienky sa nám nezmenili. Tie materiálové sa zlepšili, skvalitnili sme interiérové vybavenie školy zakúpením detských stolov a stoličiek do kompletnej jednej triedy, do 3. triedy. Zakúpili sme napínacie plachty, ktorým vlastne touto kúpou plach sme ukončili výmenu všetkých plachiet. Zakúpili sa uteráky v počte až 180 kusov, to znamená 2 pre každé dieťa. A dala sa vyrobiť na mieru skriňa na odkladanie posteľnej bielizne, to z hygienických dôvodov, takže sme radi, že sme si to urobili, pretože nám to chýbalo ešte. Zlepšilo sa aj vybavenie učebnými pomôckami, využili sme dotáciu pre 5-6 ročné deti na nákup telocvičného náradia, nových hrebrín a gymnastických hlavičiek, ale aj kníh, CD-čiek, maxi stavebníc, počítadiel, a takých drobností, ako sú pucle, maňušky, to nejdeme ani spomínať, také drobnosti. Z digitálnej technológie sme investovali do digitálnych mikrofónov. Pochvaľujem zriaďovateľa, pretože nám zakúpil do školskej jedálne multifunkčné zariadenie, tzv. konvektomat, čím sa prispelo k modernizácii a k zefektívnemu spôsobu prípravy teplých jedál, tak pre deti, ako aj pre zamestnancov materskej školy. Ďalej je tu zhodnotená celková koncepcia, ktorá je vlastne platná
ešte aj na rok 2017. Dnešie sa ňou nebudem zaoberať, mám niekoľko oblastí od riadenia cez kvalitu školského vzdelávacieho programu, zameriava sa aj na zvyšovanie úspešnosti detí, zvyšovanie inovačného potenciálu učiteľov, rozvíjaniu vzťahu s rodinou a vôbec aj s verejnosťou. Spolupracujeme s mnohými subjektami, jednak sú to školské zariadenia, ale aj ďalšie subjekty, ako je Mestská polícia v Rajci, ktorou sme zorganizovali stretnutie na dopravnom ihrisku v Rajci celkovo 2-krát. Bolo to vlastne spôsob zážitkového učenia pre deti. Spolupracujeme s kultúrnym strediskom, s jednotou dôchodcov, so svým klubom Považská Bystrica, to je ten plavecký výcvik. So školou ochrany prírody Várin sa nám už niekoľkoročná spolupráca darí a úspešná, dokonca sme už uskutočnili 2-krát exkurziu do Varina. Spolupracujeme s nadáciou Spoločne pre región za účelom výberu 2% zo zaplatenej dane. S hasičmi v Rajci taktiež boli veľmi ochotní a naozaj nám ukážkovo ukázali vlastne všetko, čo na svojej hasičskej stanici majú. Aj tie interiéry, bolo to pre deti veľmi zaujímavé. Každý si vyskúšal a každý potom chcel byť tým hasičom v budúcnosti. Každý si vyskúšal hasenie, bolo mokro, veľmi bolo mokro okolo hasičskej stanice. Potom tu máme evaluáciu materskej školy prostredníctvom SWOT analýzy. Zaoberá sa silnými stránkami, slabými stránkami, možnosťami a rizikami. V tých silných stránkach nám pribudlo to, že sme si vytvorili svoje vlastné logo, čiže škola má svoje logo. To je vlastne takým doplnkom etického kódexu a vlastne také aj hodnoty školy. Ak by ste chceli bližšie niečo o tej SWOT analýze vedieť, tak by som vám prečítala. A doplnkovými aktivitami bola vlastne krúžková činnosť v zameraní na náboženskú výchovu, výtvarný krúžok v spolupráci so základnou umeleckou školou a ich lektormi a ešte anglický jazyk, ktorý aj v tomto roku pokračuje a tak sa mi zdá, že má vlastne veľmi dobrú odozvu u rodičov, pretože aj v tomto školskom roku je tých detí na anglický jazyk prihlásených ich už až 19, čo je už takmer na vytvorenie 2 skupín. A to by bolo všetko, ak sa chcete ešte niečo spýtať, odpoviem a tak ďakujem pekne za vypočutie. Ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľka. Na doplnenie, že tie konvektomaty a rekonštrukciu tých kuchyň sme vykonali v obidvoch zariadeniach, aj na Mudrochovej, aj na Brancov Mieru. Okrem toho, že to je ekonomické, to je zdravšia príprava jedál, aspoň tak hovoria odborníci. Takže my sme radi, že sme to, čo sme sa 3 roky chystali, že sa nám to podarilo zrealizovať. Nech sa páči otázky. Môžeme jedno také na doplnenie a potom jednu otázku. Čo sa týka, pani riaditeľka spomínala tie mikulášske trhy, to je vlastne to taká pozitívna akcia, čo sa týka doplnenia vlastne tej akcie samotnej mikulášskej. Vlastne do nej sa zapojili jednak z základnej zo škôlky z Brancov Mieru, ale takisto vlastne aj na Mudrochovej, tam vlastne takisto aktívne boli zapojení pedagógovia. Hovorím to preto, nakoľko som tam v rade školy a v podstate ako pani riaditeľka, keď hovorila tú správu za škôlku Mudrochova, tiež sa nedá v tej správe ako všetko postrehnúť, takže aby to bola taká informácia, že aj tam takisto tá aktivita bola a boli tam zapojení aktívne vlastne pedagogickí zamestnanci. A v podstate aj ostatní zamestnanci. A čo sa týka tej otázky, vlastne ste spomínali na to interiérové vybavenie, tú dotáciu na 5-6 ročné deti. Tá dotácia ako funguje, akým spôsobom vlastne? Kvartálne sa dostávajú finančné prostriedky zo štátu. Z mesta vlastne príde pre mňa pokyn s presnou sumou, aby som ja navrhla, čo potrebujeme a potom prostredníctvom verejného obchodovania sa zabezpečuje to, čo sme si teda požiadali. A ja môžem povedať, niekedy je to trošku náročnejšie, pretože naozaj musí sa reagovať na tie vlastne ponuky, ktoré sa nahlásia do toho Elektronické áno. Ale a my máme niekedy aj trošku inú tú predstavu, tak preto sa snažíme tie parametre čo najviac konkretizovať, ako teraz napríklad chceme tie stoly a stoličky a my by sme ich chceli od konkrétnej firmy.
ale či sa to podarí, neviem. Takže naozaj tie parametre som tam nastavila od veľkosti šrobíka až po spôsob lakovej úpravy a neviem, a farby a neviem čo, len aby sa naozaj vybral ten, kto to všetko splní. No tak sa uvidí. Lebo my sme takisto, pán riaditeľ Paprskár vravel o ergonomii toho nábytku a mal pravdu, lebo aj my máme pocit, že tie stoličky sú ergonomické a tomu dieťaťu sa a prispôsobená výška stola, výška stoličky, takže to dieťa má vytvorené čo najlepšie podmienky preto, aby mohlo sa naučiť správne sedieť a správne pracovať pri činnosti pri stole alebo správne stolovať, lebo necíti sa príjemne, keď sa mnohí opierajú o stôl a tak ďalej. Hej. Takže uvidíme, ako sa to zadarí. Ale v podstate máme možnosť vybrať si, čo fakt potrebujeme. Sú to vlastne pre všetkým učené pomôcky. Nech sa páči, ďalšie otázky? Môžem sa spýtať, ja som sa chcel spýtať, že teraz sa veľa hovorí hlavne nielen o vzdelávaní tých detí, ale aj zamestnancov a proste učiteľov, či robíte niečo pre to ďalšie vzdelávanie dopredu, či sú nejaké kurzy alebo niečo také, alebo nejaká zvyšovanie nejaká kvalifikácia alebo také niečo, či robíte. Ja ako riaditeľ som zodpovedný vypracovať plán kontinuálneho vzdelávania, ktorý posúvam z riaďovateľovi na schválenie, respektíve neschválenie, takže v tomto školskom roku 2016-2017 bol schválený plán kontinuálneho vzdelávania a v našej materskej škole bude prebiehať adaptačné vzdelávanie, ktoré nie je akreditované, pretože je pre začínajúcich pedagogických zamestnancov, ale aj kreditové programy pre jedného pedagogického zamestnanca bol schválený plán kontinuálneho vzdelávania, takže poznatky, ktoré tam získa učiteľ, tak by mal priniesť do kolektívu a mal by nás všetkých obohatiť. Takže v tomto roku je šanca, že ak metodicko-pedagogické centrum zavolá pani učiteľku na vzdelávať sa, tak bude vzdelávanie možné. Ďalšie otázky? Ak nie sú, tak ďakujem. Návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo schváluje správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy obrancov mieru Rajec za školský rok 2015-2016. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie tomu, tak dám hlasovať za. Kto je proti? Kto sa podal? Ďakujeme pani riaditeľkám, chcú môžu dostať. Ďakujeme za pozornosť. Môžu si za svojimi povinnosťami. My budeme pokračovať v rokovaní. Bod číslo 2 schváleného programu je kontrola plnenia uznesení. Poprosím hlavnú kontrolku mesta, aby prednesla tento bod. Máte to prílohe číslo 1 v internom materiáli, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovidenia. Materiál spracovaný v tej štruktúre, ako tomu bolo aj v minulosti, že môžete si z tých podkladov načítať podrobnejšie informácie o plnení jednotlivých uznesení. Ja by som sa dnes v krátkej forme zamerala len na tie aktuálne informácie o uznesení, čo sa v tej veci udialo od ostatného mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutočnilo 8. septembra. Takže v prílohe číslo 1 sú uznesenia z tohto dňa, kde sú hodnotené uznesenia 62 až uznesenie 73, čiže celkovo ste schválili 12 uznesení, z toho 4 uznesenia sú v hodnotení, konkrétne uznesenie 65 aj 67, hneď poviem, v ktorých boli schválené dodatky k všeobecne záväzným nariadeniam. V 5 to bolo všeobecne záväzné nariadenie 9/2016 týkajúce sa prostriedkov na mzdy a prevádzku v školách a školských zariadeniach a v 67 to bolo dodatok číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2011 o cestách, miestnych komunikáciách a verejných priestranstvách. Hodnotíme ako splnené, v obidvoch prípadoch schválené dodatky boli vyvesené v zákonom určenej lehote na úradnej tabuli, a to od 12. septembra do 28. septembra 2016. Účinnosť obidvoch dodatkov je dňom 28. septembra 2016 a
Tieto dodatky sú trvalo zverejnené na webovej stránke mesta. A potom by som sa zastavila pri uznesení číslo 70, v ktorom ste schválili projekt naučný chodník okolím Rajeckého hradu, konkrétne schválili ste podanie žiadosti o dotáciu, nájom a výpožičku pozemkov. Uznesenie takisto hodnotím ako splnené, máte tam uvedené, že žiadosť o poskytnutie dotácie bola podaná na Žilinský samosprávny kraj dňa 9. septembra. Ďalej tam máte informácie, ktorým dňom boli podpísané jednotlivé zmluvy o nájme a výpožičke pozemkov, kedy boli zverejnené, kedy sú účinné, takže uznesenie v celosti splnené. V prílohe číslo 2 sú uznesenia, ktoré neboli splnené do 8. septembra 2016. Bolo takých 16 uznesení, konkrétne uznesenie